Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho prvého videa z hry Brawl Stars. Volám sa Ondrej Gamer. Možno ma nepoznáte, ale som nový začínajúci youtuber, ktorý bude natáčať prevažne hry, ale potom by chcel aj streamovať. Zatiaľ budú vychádzať videá iba z mobilu, lebo ešte počítač ešte ho musím pripraviť, ale keď budem mať počítač, tak hneď nasadzujem vlnu a budem streamovať, budem natáčať videá, takže nezabudnite si dať odber, dajte lajky a náš prvý cieľ je dať 10 odberov do konca marca, aby som videl, že sa vám to vidí. No tak v tomto videu by som chcel pušnúť buď Nitu, Lily alebo Spajka. Lily asi tu môžeme vylúčiť. Lebo tu má moc malý tento. A tu by nemusela byť zlá Nita, tak mohli by sme ísť na to, máme na 43. Poďme na to. Ukáž sa, máme za spawn, máme celkom v pohode spawn, sú tu máčkovia zase. A ľudia, ja som taký, že budem hlavne pre hry natáčať, budem streamovať, môžete napísať, že aké hry mám natáčať, lebo neviem, čo teraz dáko moc frčí, takže napíšte do komentárov. A teraz sa už poďme sústrediť na hru. Tu Hank sa snaží ukradnúť, pozor. Ten Hank nevie hrať za mňa, lebo ten Hank, on nevie hrať za Hanka, lebo správny Hank by mal vlastne si držať za sebou tú bublinu, aby nevidel ten dostrel jeho. Poď, strieľaj. Yes, dobrá. Dobre, zabili sme Colta, to bol ochlup, ale zabili sme ho. Tu hore by mala byť tá Roza. Ona si tu kničku postavila, to keby som vedel, že je hneď tam, tak by som tam nešiel. Nevadí, prvá hra nevyšla. Tu by som sa dneska puštil na dáku 44, aby to nebolo také dlhé video, aby ste sa zoznámili so mnou, že to som vlastne. Tu Leon už snaží. Ľudia, a ďakujem, že ak ma budete podporovať, lebo môžete byť youtuber, takže dávajte, poďme sa nahajcovať a poďme byť lepší ako niektorí, napríklad moji kamaráti, aby proste, môj kamarát tiež chcel natáčať, ale on má ešte počítač, do toho má počítač za 1500 €, ale nenatáča, lebo sa vyhovára na Wi-Fi, no a ja nemám ani ten počítač, ale natáčam, takže asi on úplne nechce byť youtuber, keď sa nesnaží. Tu je tá Lily. Ideme potminovať, ideme sa pokrútiť trocha. Hodilo by sa nám ultimátku nabiť. Vlastne ultimátka. Prepáčte, ale kamarát mi volá, ja ho zruším. Nemá právo.
No tak si počul trocha, ale možno by som išiel skúsiť radšej Trio Showdown, lebo Nita na sola úplne najlepšia není. Takže Trio Showdown poďme skúsiť. A ľudia, mám natáčať aj na PS-ku dáke hry, zatiaľ, keď nemám počítač. A potom napíšte do komentov, čo mám natáčať, keď budem mať počítač, aké hry. Taký CS-ko mám natáčať, alebo Fortnite, bo to bude môj prvýkrát, čo budem hrať na myške, takže to bude niečo nové, to by mohla byť z toho celkom dobrá séria, že učiť sa na myške hrať Fortnite alebo CS-ko. Tu už dávame im bomby potreby. A určite budú aj také súťaže, také V-Bucksy, alebo do CS-ka, alebo také skiny, alebo také niečo. Ale aj po mne je asi už. Som mŕtvy. Poďte, zatlačte ich, že oni majú málo teraz. Teraz, po ňom, chlopci. Dobre, to by už mali ísť iba po nich, takže top 2 je isté. A Macko, chodím tam narobiť trocha takých problémov. Tak nič. Macko, chudák si ani neškrtnul. Ty kokos, ona ho dala na jeden hit. Mám Piperinu. Nie, jej sa spavnú. Chujdám. Nemám ťa rád. Nie, už som sa chcel radovať. My sme to vyhrali. No chápete to, ľudia? Lebo ja nie. Nebudeme sa vyjadrovať. Natáčam už 7 minút a 40 sekúnd, ako to môžete vidieť. A ideme na to. A poradili by ste mi, že v čom mám strihať videá, tak ľudia, lebo ja som v tomto akože strašný nováčik, že neviem, čo má kde strihať. A síce z OBS-ko sa natáča, to viem, to už som si istil, ale neviem, že čo mám strihať videá. Toto by som potreboval vedieť. Tak či by ste boli takí dobrí a povedali by ste mi, že no máš strihať cez toto a natáčať cez OBS-ko, to viem, ale to strihanie mi robí najväčší problém. Toto vypadá byť zatiaľ na dobrú hru. Krásny double kill. Nie, on nám zdrhne. Macko, poď. Macko, až tu nem. Prečo nám dali takýto sandwich? Prečo nám dávali takéto sandviče? To ja som nevedel, že my hráme Cook Simulator normálne. No nič. Hold. Zebnul som a ešte som si vyplýtval hyperchardu. Krása. Poď ho. Stú, krása. Uteč, stú. Krása. A to už je asi zažihnané. Poď, zabij ho, stú. Zabijte ho. No stú to ako poťahal. No, ľudia, Nita na 44.
A máme tu Star Drop, Super Rare, čo nám padne 200 týchto. No, na budúce video by sme mohli pušnúť 23 000. Tu máte mojich brawlerov. Ale tu máme ešte nevyzdvihnuté. Sandinu skoro mám. No, toto sú moji brawlerovia. No, chcel by som vám pozdraviť, že čaute a vidíme sa zajtra zasa z Bravo Stars. Čau, čau.